dobrý deň. Tak opäť sa tu stretávame vo podľa mňa veľmi zaujímavom podcaste. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného spravodajstva televízie JOJ. A mám tu svojho priateľa, hostia, Michala Rusňáka. Michal, ja ťa predstavujem ako vojenského konzultanta, ale musím povedať, že spolu riešime rôzne otázky, ktoré sa týkajú Ukrajiny, momentálne vojnového konfliktu, ktorý tam je. Ty mi na to vždy tak zaujímavé odpovedáš a preto som ťa opäť pozval do tohto štúdia 24 podcast. Dobrý deň. A poďme hneď k tomu. Pred 150 dňami sme sa rozprávali o tom, čo prišlo na Ukrajinu z toho pohľadu vojenského arzenálu, z toho pohľadu ruskej agresie, ruská armáda, čo sa tam priniesla. Povedal si mi, že si bol vtedy prekvapený, aký druh zbraní, aký starý, starobili až arzenál tam prišli s ruskými vojskami tam prišiel a malo to byť trojdňová rýchla blesková vojenská akcia, ktorá dnes už trvá 5. mesiac. Už prechádzame pomaly do 6. Takže čo sa zmenilo? Dospeli sme do situácie, kde Clausewitz to volá, že kulminačný bod, kde útočiaca armáda potrebuje na svoju ofenzívu množstvo či zbraní, náhradných dielov k zbraniam, paliva, maziva, potraviny, muníciu, bodies, ľudí, ktorými náhradí straty, vycvičený personál, lídrov a množstvo ďalšieho. A tento kulminačný bod, tak jak to Clausewitz popisuje, tak je nejaký bod, kedy ako keby dochádza dých tejto ofenzíve. To znamená, že množstvo z tých vecí, čo tá útočiaca vojenská sila potrebuje, tak sú v nejakej miere v nedostatku. A vlastne tu sú tie ofenzívne možnosti ako keby začínajú byť vyčerpané. A tu sme podľa mňa za týmto kulminačným bodom, o tom Clausewitz hovorí. A nastáva nejaká ďalšia fáza toho konfliktu. Uvidíme, aká bude. Keď sme si pozerali, chcem byť taký trošku taký technický, ak dovolíš, buď konkrétnejší. Tam prichádzala technika, ktorá bola v rozpore s tým, čo sme videli, aká silná armáda Ruska sa prezentovala vo svojich veľkolepých, dajme tomu, predstavenstvách a navonok ku svetu. Dnes sú tam obrnené vozidlá, tanky, sú tam artillery, čiže delostrelectvo. Vtedy to bolo staré, dneska po 5 mesiacoch už opotrebované, zničené, použité, nedostatok. Nahradila sa tá vojenská technika, ten arzenál tým, čo sme čakali? Určite ruské sily utrpeli tak veľké straty, že tie straty proste sa jednoducho nahradiť nedajú. Čo sa týka pozemných síl, tak ja si pamätám teraz voľa, ktorý deň som až sám bol šokovaný, že počet kusov stratenej tej ťažkej techniky je, že 5000. To udáva nejaký zdroj. Teraz, či to je 5000, či to je 4000. Nie je to až také podstatné. Proste už sme v číslach, ktoré sú že astronomické. Hej. A tá Ruská federácia jednoducho na to nemá zdroje, nemá na to know-how, nemá na to technologické nejaké zázemie, aby takéto veľké straty nahradila. Príklad je ten krížnik Moskva, potopený. V slovenských médiách, alebo vôbec v médiách sa objavili správy, že koľko je to stoviek miliónov dolárov, hej, tá cena tej lode. Není to až také podstatné, že aká bola tá cena tej lode. Skôr podstatnejšie bolo, že dokáže Ruská federácia v nasledujúcich 20 rokoch takýto vojenský hardware nahradiť a odpovede, že s veľkou pravdepodobnosťou nie. Hej. Čiže ak to zhrniem, tak určite tie ruské ozbrojené sily utrpeli straty na hardvery, ktoré sú že beyond repair. Hej. Skúš to potom, preložiť do tej slovenčiny. Beyond repair, že už sa to proste nenahradí. Hej. Počas tejto vojny určite a skôr bude otázka, že v nasledujúcich dekádach, hej,
30 ročné, hej, nejaké obdobie 40, že nakoľko dokáže Ruská federácia, keď hovoríme len o hardveri, nahradiť tieto straty. No a potom tu sú kadejaké iné kategórie, hej, napríklad kategória, že lídri. Hej. Ak sme naposledy hovorili, tak sme hovorili o tom, že tak slabý výkon na tých všetkých úrovniach velenia je spôsobený tým, že jednoducho nemá kvalitné kádre. Hej. Že keď teda rekrutuje do dôstojníckych škôl a podobne, proste nedostane kvalitné kádre. Nekvalitne ich vycvičí. Hej. A teraz o množstvo tých lídrov proste Ruská federácia prišla. Je otázka, že ako to nahradia. Hej. Proti sebe idú dva faktory, jednak tie veľké straty. Hej. A druhý faktor je, ako keby taká ruská tradícia, že ako ten Cielkovský pochádzal proste z ukrajinskej dedinky alebo ruskej dedinky niekde a proste rozpracoval teoreticky lety kozmických lodí niekedy v 19. storočí, tak veľmi podobne sa narodia géniovia, ktorí vyjdú z prostredia, ktoré není vojenské, nemá vojenské vzdelanie a napriek tomu proste z neho sa vyvinie génius. Čiže proti sebe idú tieto dva faktory, že áno, môže sa nájsť nejaký výborný líder, hej, jeden, dvaja, množstvo. Ale na druhej strane obrovské straty, ktoré znemožňujú to, aby sa vybudovala ako keby konzistentná kontinuita doplňania týchto. Áno, a vôbec celá tá štruktúra velenia, lebo jeden geniálny veliteľ nič nerieši, proste treba celú tú štruktúru vybudovať a udržiavať pri živote. A ukrajinské ozbrojené sily aj v začiatkoch vojny, aj v priebehu intenzívne informovali o tom, koľko veliteľov bolo zabitých v tejto vojne na strane ruských ozbrojených síl. Takže ten deficit tam je evidentný, keďže hovorili o radovo, ak sa nemýlim, desiatkoch veliteľov. Nemáme detaily. Nemáme detailné informácie. Určite ruská strana nebude ako keby propagovať, že aké straty utrpela, čo to znamená pre bojaschopnosť, že príde o nejakých špičkových veliteľov, lídrov. Čiže nemáme tie informácie podrobné. A na druhej strane vidíme ako keby to, čím som začal, že sme niekde za tým kulminačným bodom a tí lídri je jeden z tých kľúčových parametrov, že no zrejme chýbajú. Hej, zrejme chýbajú. A nebude také ľahké to nahradiť. Hej. Takže ty si to rozdielal do toho hardvera, do tej železnej, dajme tomu zásobovacej a tej bojovej munície a techniky, to si nazval ten hardver a potom tie ľudské zdroje. Keď ešte pri tom ostaneme a posuneme sa určite aj ďalej, len ukrajinské zdroje, ozbrojené sily uvádzajú 41 tisíc, ak som správne zaregistroval, padlých vojakov na strane ruskej armády. Ty si mi aj v začiatkoch, keď sme sa bavili o konflikte na Ukrajine, ako to bude napredovať, tak si povedal, že tieto čísla treba brať veľmi s rezervou v percentách, plus minus, môže to byť viac, môže to byť menej. Ukrajinské informácie, ukrajinské straty, tie stále sa veľmi intenzívne taja. Čo si o tomto myslíš? Akým spôsobom prichádza informácia o stratách na strane Ukrajiny smerom k verejnosti a smerom k svetu? Ja by som v prvom rade ako keby porovnal tú prácu s informovaním verejnosti sveta na ruskej strane a na ukrajinskej strane. Lebo z toho vychádzame aj tie informácie, aké zbrane sú tam, čo tam vidíme. Niektoré informácie prichádzajú cez média, cez obrázky, ktoré sa opakujú, dajme tomu, spred mesiaca. Mm. Takže z toho nevieme presne čítať ten stav na tej frontovej línii. Ale poďme ako keby si tak porovnať. Hej, nie som odborník na PR vojenský a na komunikovanie s verejnosťou, ale ako to vnímam ja ako konzumenty informácií, ktoré ako keby púšťa tá ruská strana a ukrajinská, tak v zásade na ruskej strane by som to nazval, že som unavený to počúvať, lebo to je jeden nezmysel, klamstvo cez druhé. Hej. A potom ako keby človek ani nechce počúvať ten zdroj, hej, a hľadať tam, že čo z toho je pravda. Hej, to tak ako keby ten ich rukopis. Teraz sme dali nabok všetky emócie, sympatie, antipatie. A je tu ukrajinská strana, kde mám pocit, že komunikujú rozumne. Hej. Veľmi rozumne, premyslene. Hej.
Oni sú totiž to závislí od svetového verejného mínení, od ako keby nálad svetovej populácie, najmä teda v krajinách, ktoré podporujú Ukrajinu všemožne. A tu by som rád ako keby povedal príklad z druhej svetovej vojny, keď z vojny v Pacifiku, kde v bitke v Korálovom mori, čo bol prvý súboj lietadlových lodí, Američania prišli o lietadlo do Lexington a volačo sa udialo s druhou lietadlovou loďou Yorktown. A ona bola veľmi dôležitá pre ďalšiu operáciu o mesiac na to. Japonské námorníctvo spustilo operáciu s cieľom obsadiť ostrov alebo atol Midway. A pre japonskú stranu bolo kľúčové vedieť, že koľko lietadlových lodí ostáva americkej flotile tichomorskej. Tak vedeli, že OK, Hornet je v poriadku, ten bude k dispozícii, Enterprise je OK. A nevedeli, čo je s Yorktownom. Hej. A americká strana, popravde Yorktown bol poškodený jedným zásahom bomby, a americká strana mlčala o tom, že čo je s Yorktownom. Hej. Čiže v zásade, podľa mňa sa správala múdro, že neklamala verejnosť svoju a tak ďalej. Ale zároveň nedala nepriateľovi informáciu, že on bude stať proti trom lietadlovým loďam, nie dvom. Hej. A keby tento rukopis ja v tej ukrajinskej komunikácii čítam, hej, príklad sledujem jeden YouTube-ový kanál, kde zrejme je ukrajinský, páči sa mi na ňom, že bez emócie popisuje, čo je, hojne kritizuje ukrajinskú napríklad vládu, velenie a tak ďalej. Hej, nevždy, hej, ale keď má pocit, tak kritizuje. A posledné dni o Chersone a bojoch okolo toho, no je akože veľmi málo informácií. Hej. No a to ťa doplním, lebo vrátil som sa pred pár dňami priamo z Donbasu a práve tam intenzívne som sledoval ten Cherson, lebo aj s kolegami, s ktorými komunikujem, tak hovoria, že prídeme na Ukrajinu, ale budeme už teda robiť ten Cherson, lebo oslobodenie. A ja hovorím, no mne sa to zdá veľmi nadlho, lebo tam tie informácie žiadne nemám. A pred dvoma mesiacmi mi príslušník špeciálnej jednotky práve v Mykolajive, čo je v podstate pár kilometrov od Chersonu, povedal, že Cherson bude druhá bitka o Stalingrad. Takže tam sa naozaj niečo kreuje, ale tie informácie sú naozaj kuse. To ti dávam za pravdu, presne ako hovoríš. A tu ako keby sa vrátime k tomu obrazu, že ako komunikuje jedna a druhá strana a z takýchto ako keby epizód a nie len z nich, mám pocit, že tá ukrajinská strana informuje, no snaží sa pravdivo. Hej. To neznamená, že občas nezaklame, hej. Ale prosím, nerobím podrobnú analýzu. A zároveň v niektorých momentoch proste mlčí. Hej. Čo je niekedy múdre, hej, mlčať. Hej. Takže páči sa ti viac menej tá informačná kampaň kvázi tej ukrajinskej strany? Ja by som to povedal, že robia to, že s využitím moderného know-how, hej, a robia to premyslenie, múdro, s nejakou jasnou stratégiou. Hej. Takto by som to ja povedal. Dobre. Zaujalo ma, keď si začal spomínať vojnové lode, spomenul si aj stratu obrovskej ruskej bojovej lode. No, poďme k tomu, teda k námornej strategii aj obrane, aj tomu, čo Ukrajina nasadila práve na vodu, hej, čo sa týka tejto časti vojny. Zo začiatku to vyzeralo, že Ukrajina nebude na tej vodnej hladine nejakým spôsobom vedieť stáť proti ruskej agresii. Ako to je dnes? Čo si tam všimol ty a čo tam čítaš? Zaujímavý bol začiatok konfliktu, kedy ruská, tá černomorská flotila ako keby hrala hru toho bohatého strýka, ktorý si môže dovoliť vykonať výsadkovú operáciu, ktorá bola nejakým spôsobom zladená s postupom pozemných síl. Tú hru bohatého strýka, ktorý tie námorné jednotky odpalujú, strely s plochou drahovletu a zasahujú alebo nezasahujú ciele v hĺbke ukrajinského územia. A zároveň tu boli signály, že na ukrajinskej strane sa generuje nejaká sila a tá stratégia bude smerovať do tzv. Area denial, akože znemožniť druhej strane pohybovať sa v nejakom priestore.
a v zásade menej informácií preniklo o zásahu nejakých vyloďovacích plavidel ruských na začiatku konfliktu. To tak nejak okrajovo bolo spomínané. Mediálne veľkú pozornosť zožal potopenie toho krížnika raketového Moskva. A v zásade potom bol taký attrition warfare, tak akože boj na opotrebenie o ten hadí ostrov, kde Ukrajina zvíťazila. S násadením, by som povedal, že asymetrických síl, ku mne sa dostala informácia, že nasadili pozemné delostrelectvo, ktoré proste z pevniny strieľalo proste na hadí ostrov. Skús tak dovysvetliť to slovo asymetrických síl. Asymetria to znamená, alebo takto, že symetrický prístup by bol, že ruská strana nasadí nejakú flotilu, že raketový krížnik, torpedobrez, dve fregaty a teraz ukrajinská strana pošle svoje nejaké hladinové adekvátnu jednotky. Defenzívu. To by bol symetrický prístup. A asymetrický prístup je, že OK, ruská strana má prevahu v tých námorných jednotkách, fajn, OK, tak my im znemožníme prístup k našim brehom na vzdialenosť povedzme 100 kilometrov. Okay? Tým, že máme batérie protilodných striel na ukrajinskej strane. A OK, ruské sily obsadili ten hadí ostrov, ja neviem, tam stávajú protilietadlový systém, ja neviem čo všetko, radarovú stanicu a tak ďalej. No a nebudeme vykonávať tam výsadkovú operáciu, aj keď nemáme všetky informácie a dlho nebudeme mať. A údajne sa udialo to, že takéto definitívne riešenie bolo prisunutie delostreleckých systémov s veľkým dosahom, moderný, zrejme západný, ktoré z pevniny vedenými palbami presvedčili tú ruskú posádku, že nemá zmysel proste cez tie veľké straty ako keby okupovať ten ostrov. A došlo k stiahnutiu tej posádky. Dobre, takže to sme si dosvetlili, ten pomer tých síl, asymetria. A ďalej potom k tým bojom na tej hladine a tým napríklad aj tomu znemožnenému obojžimovú výsadku, trebárs smerom na Odesu, keďže celé územie Odesy, všetky pláže smerom pobrežie je zaminované, nepriechodné, Rusi tam nemôžu prísť, to je práca ukrajinských ozbrojených síl. Na vode, čo sa deje, to sme si už načrtili a to sme sa už o tom začali rozprávať, takže dopovedzme ešte túto časť. Veľkou hrozbou bola ako keby kombinovaná operácia, že to nejaká pozemná ofenzíva smere na Odesu, ktorá nejako kulminovala na jar minulého roku. Nedošlo k obsadeniu nejakých dôležitých mostov, čiže nemohla ako keby pokračovať. Kombinovaná preto, lebo tak sa hovorí v odborných kruhoch, že bola plánovaná nejaká výsadková operácia, ktorej cieľom malo byť ako keby v tom tých kliešťach ako keby obsadiť tú Odesu. Vývoj v tých bojoch na mori robí ako keby tú pravdepodobnosť, alebo spôsobuje, že pravdepodobnosť tej výsadkovej operácie v priestore Odesy je podľa mňa že veľmi malá. A ak by sa o to ruská strana pokúsila, tak hrozia že veľmi veľké straty. Hej. Čiže Odesa zrejme bude safe. A tam ešte aj to okolie tej Odesy, tá Odeská oblasť, tam sú veľké bažiny, veľké močiare, veľké rieky, jazera. Rieky, delta, ja neviem čo všetko. Hej. Tam keď sme sa už pohybovali, tam už som videl, že ženy z toho, tam už je úplne iná skladba tých vojakov. Tí už prinášajú tie člny, rôzne pontóny a tak, takže z toho som aj ja už čítal, že aha, tak už sme prešli z tej, dajme tomu, kievskej oblasti do inej a tam sa tá formovanie tej armády, aj toho materiálu, aj toho hardwareu, ak ty povieš, tam už to je aj viditeľné aj pre tých civilistov, už si povedia, a už sme blízko nejakej vodnej hladiny, už to tam je. Dobre, poďme na to. Ešte povedzme si, o zbraniach sme si už povedali, nejaký posun z toho mi vyplýva. Také slovo, to už aj včera mi naznačil pán generál Macko, že Rusi čakajú ako na sol, že príde zirkon, že tam budú teda špecifické zbrane, ktoré potrebujú a nechodia. Čo toto znamená? Aj keby prišli zirkony, tak sa nič nezmení zásadného, podľa môjho názoru. Povedzme, čo to je, tie zirkony? Teraz, ak sa nemýlim, tak ako keby celá kategória tých zbraní, že strely z plochodrahov letu alebo nejaké balistické rakety, OK, máme tu, ja neviem, 5 mesiacov konfliktu.
kedy počas týchto 5 mesiacov ruská strana celý čas mala výraznú prevahu v týchto kategóriách zbraní. Odpalili si stovky strel z plochodráhu letu. No, málo to nejaký rozhodujúci význam pre vedenie tej vojnovej operácie? Hej. No, veľmi nie. Hej, veľmi nie. Vypočul som si veľmi dobrú prednášku od generála Hodgesa amerického. Odporúčam. Hej. A hovorí, že ruská strana vyčerpala okolo 60% svojich že smart munitions, akože inteligentnej munície. Presne. A hovorí, že OK, triafali škôlky, školy, hej, nemocnice, nákupné centra. Hej, no, aký to malo význam? No, žiaden. Hej. A teraz v tej ruskej fan základni, hej, propagande, nazvime ako chceme, rezonovali v posledných rokoch, že hypersonické strely. Áno. Hej. Teraz poďme sa presunúť, nech to je jednoduchšie, hej, na more, hej, kde riadená strela nahradila v podstate ten posun bol, že bolo delostrelectvo námorné, ktoré ako keby rozhodol, to bola hlavná zbraň a torpéda neskôr. Potom to bolo, že námorné letectvo, najmä proste námorný bombardér, ktorý niesol torpédo a tým skončila éra vlastne bitevných lodí, alebo končila. No a potom po druhej svetovej vojne, alebo koncom druhej svetovej vojny nastúpili, že riadené strely. Hej. A v zásade riadené strely sú protilodné, hej, teraz aby sme si zjednodušili to porovnávanie, sú v zásade tá západná škola, hej, hovorí, že strely Harpoon, Exocet, teraz prosím, keď slú výslovnosť mám, Harpoon, Tomahawk, hej. To sú, že sea skimming, hej, missiles, že kopírujú proste ten terén, letia nízko. Áno. A teraz, čo je podstatné, že Zem je gulata, hej, kto neverí, hej. A keď je tá Zem gulata, tak tá loď, ktorá sa bráni proti tej strele protilodnej, tak v nejakej výške má svoj radar, ktorý proste monitoruje okolie a je schopný zachytiť tú strelu. Ale až v momente, keď je dostatočne blízko, keď vyletí spoza horizontu, tak až vtedy je schopný ten radar tú strelu vidieť. A teraz, keď tá strela má letieť nízko, tak nemôže letieť rýchlo, lebo atmosféra je hustá. 0,1 megapaskalu je ten tlak. Ak chceme, aby strela letela rýchlejšie, hej, aby prekročila rýchlosť zvuku, tak každý jeden inžinier, ktorý robí v leteckom priemysle, prvé, čo povie, že strašne veľký je rozdiel medzi tým, že robíme čokoľvek, čo letí, hej, lietajúci stroj, ktorý letí pod zvukovou rýchlosťou. Keď chceme, aby letel nad zvukovou rýchlosťou, tak je to komplikovanejšie, drahšie, hej, trada. Dobre, a ideme, hej, k tomu. A zároveň musí letieť vyššie, lebo optimálne je, hej, keď proste letí v atmosfére, kde je menší tlak, lebo je menší odpor vzduchu, menej sa zahrieva a tak ďalej. Čiže letí nad horizontom hodne vysoko a tým pádom zďaleka je vidieť tým radarom. Hej. A toto je akýby rozdiel medzi tými, že podzvukovými, hej, strelami z plochodráho letu a potom tými, ja neviem, balistickými raketami, ktoré proste aj tá V2 bola, že hypersonická strela, hej, niekoľkonásobne prekračovala rýchlosť zvuku. A medzi tými akoby, že balistickými raketami alebo hypersonickými strelami, ktoré z toho tela tej strely prepáš oveľa viacej hmotnosti, neviem čo je venované tomu pohonu a tak ďalej. Čiže tí fanbojovia, tá propaganda z toho robila zázračnú zbraň. Není to vôbec tak. Hej. Není to tak. Hej. Nevyrieši to nič. Hej. Takisto sa dá cieľ v hĺbke nepriateľského územia zasiahnuť tou strelou z plochodráho letu. Len s tým, že nesie väčšiu, viac trhavín. Hej. Takisto to trafí. Dokonca by som povedal, že väčšia pravdepodobnosť, že preklzne cez protizdušnú obranu a tak ďalej. Takže zatiaľ vojska aj ruské čakajú na zázrak, ktorý sa nedeje. Je to Wunderwaffe, proste v 44. Hej, hovorí tá Wochenschau o Wunderwaffe, ktoré proste neprídu a nie sú také a nemajú taký účinok, ako sa proste snívali. Z toho musíme sa dostať, teda stratégia, taktika. Teda Rusi
už si mi to ty tak nazval, ja to veľmi rád používam, toho rozúraného býka, ktorý je napichaný steroidami a ide spáliť tú zem a ide vyplieniť tie mesta touto delostreleckou svojou silou, mohutnou. A napriek tomu naozaj na Ukrajine sú mesta, ktoré sú, dá sa povedať, zrovnané so zemou na tých frontových líniách, to je katastrofa. Ale tí vojaci tam neprichádzajú, neprejedú a nedôjdu. Tak aká je to taktika a stratégia, povedz mi, v tomto porovnaní? OK. To, čo sa dialo na Donbase donedávna, tá veľká ruská ofenzíva, ja by som to prirovnal k operačnému umeniu alebo k doktríne z, povedzme, začiatku prvej svetovej vojny. Hej. A už z tohto vyjadrenia je jasné, že aká je nevyspela. Hej. To znamená, že nie sme schopní ničoho lepšieho. Hej. Už koncom prvej svetovej vojny, hej, ten vývoj v tom operačnom myslení, v operačnom umení dospel akoby k mobilnej vojne. Hej. Ofenzívy pri Kaporete, ja neviem, v Rusku. Hej. Proste to je iný level. Hej. Čiže to, čo je na Donbase, to je proste rok 1916, hej, bitka pri Somme, bitka o Verdun. A jasne to hovorí, že proste na tej ruskej strane je nevyspelosť. Hej. Nevyspelosť, nekvalita kádru, ja neviem čo všetko. Hej, proste. Keď som sa rozprával na Donbase priamo s ukrajinskými vojakmi, nemal som pocit, že sú demoralizovaní. Nemal. Niektorí kolegovia a novinári zo zahraničných médií, s ktorými tam sa zrážam a rozprávam, stretli aj takých, ktorí boli úplne, že už dekompenzovaní tým, že idú, poviem to tak jednoducho, so samopalom proti tanku. Čakajú tí, ktorými som sa ja rozprával, a ich bolo desiatky, priamo na frontovej línii, mi hovoria, že ideme aj my proti samopalu, proti tanku so samopalom, ale keby sme mali tie zbráne, tak už sme dávno už sme za nimi, už by sme ich mali a tak. Takže tá taktika, tá stratégia ukrajinskej armády, ktorá nemá to, čo by potrebovala, ale má to odhodlanie. Určite morálny faktor je veľmi dôležitý. Ktokoľvek to niečo vie o tej ukrajinskej vojne, ja sledujem týchto speakerov. Áno. Tak hovoria, že to morálny faktor je výrazne proste na strane tej Ukrajiny, čo je strašne dôležité. Will to fight, je akože odhodlanie bojovať. A potom je tu jeden faktor, ktorý sme hovorili pred chvíľou, to je ako keby nevyspelosť tej doktríny alebo vyspelosť. Tu treba povedať, že minimálne od roku 2014 bola ten Donbass a Krim incident. Áno, áno. Tak minimálne od roku 2014 ukrajinské ozbrojené síly si veľmi usilovne plnili svoje domáce úlohy. Opustili, pokiaľ vládali sovietské myslenie, doktrínu a vôbec spôsob, akým rôzne stupne velenia komunikujú spolu, akým spôsobom sa úlohy zadávajú. Tuto samozrejme veľmi málo informácií preniká o týchto veciach, ale ja mám pocit, že tu je výrazný stret ako keby tej sovietskej školy, kde je detailne vydaný rozkaz a tie nižšie stupne velenia veľmi nemôžu manevrovať vôbec. Žiadna kreativita. Áno, žiadna kreativita, žiadna iniciatíva. A na druhej strane tu máme to, čo sa ukrajinská ozbrojená síla dokázala naučiť za posledné roky v oblasti, poviem výraz Auftragstaktik, nemecký výraz, nemecký vynález, prúsky, alebo po anglicky Mission Command. To je, prosím, spôsob velenia, kde v maximálnej možnej miere nižšie stupne velenia sú pozbudzované k tomu, aby vyvíjali vlastnú iniciatívu. Dokonca je umožnené, že nesplní rozkaz, pokiaľ lokálne podmienky
sú iné, ako predpokladá ten nižší stupeň, že vyšší stupeň, keď vydával rozkaz, že vychádzal z nejakých informácií, keď lokálne podmienky sú iné, tak je v tomto systéme velenia a možné proste nesplní rozkaz. Hej. Takže výťah z prvého poschodia, ak im príde na 12. poschodie, má úplne iné informácie, to 12. Presne poschodie tak. Už potom a už presne sú neaktuálne tak. A tak. A to som videl opäť na boisku, že mal som pocit, že naozaj aj tento kreativitu, práve tam som si osvojil ten výraz pri týchto ukrajinských bataliónoch, že tam je príznačné hovoriť o tej kreativite. Nie som špecialista a už vôbec nemám tie informácie, ako máš ty, ale videl som, akým spôsobom sa ukrýva palebná technika počas dňa, počas niektorých hodín, kde sa skrýva a kedy sa vyťahuje a začne byť aktívna a potom naspäť. V istom okamihu som mal pocit, že veľmi nadnesene, ako keby som videl vietnamských Charlie, ak ich Američania nazývali, ktorí tiež bojovali proti obrovskej prevahe, presile a naozaj nezničiteľnej vo armáde. Tak mi to... A potom napriek tie rozhovory s tými vojakmi, ktorí hovorili, že my to potrebujeme a čakáme a tak, ale neprichádza, ale ideme a budeme bojovať, tak presne to kreativitu tam som videl a áno, mal som z toho taký dobrý pocit, ako keby som vedel, čo tí ľudia robia. Vedia, že na niektorých frontoch, na niektorých úsekoch melu z posledného tými zbraniami, čo majú, ale mal som pocit, že vedia, čo robia a že sú takí voľnejší v tom tí komandéri, ktorí sú tam tí velitelia, ale samozrejme, že je to komplexný systém asi zrejme, o ktorom si ty aj hovoril. A poďme ďalej ešte, keď sme si už toto povedali, tak ako to bude? Čo je bolo najlepšie pre nás? Čo je bolo najlepšie pre v tomto konflikte, dá sa povedať, pri silných hráčov, ktorí rozhodujú a komunikujú pre Slovensko? Malá krajina, drobná bodka pre Európu, pre svet s týmto konfliktom. Jak to má skončiť? Pre svet, ale aj pre Slovenskú republiku je jednoznačne optimálnym scenárom, že Ukrajina po ukončení tohto vojnového konfliktu bude jeden demokratický, zvrchovaný, samostatný štát, ktorý sa slobodne rozhodne, aké medzinárodné zmluvy bude podpisovať a v akých medzinárodných združeniach, akým spôsobom bude pôsobiť. Zároveň, ak sa Ukrajine podarí poraziť korupciu, poraziť organizovaný zločin, poraziť oligarchický spôsob fungovania, spravovania štátu, ak Ukrajina vykoná potrebné reformy, hej, a ukrajinská ekonomika bude rásť. A ono, keď sa tieto veci stanú, tak proste tá ekonomika rásť bude. Hej. Pre Slovenskú republiku jednak je to obrovská ekonomická príležitosť. Hej. Či makroekonomická, hej, alebo proste príležitosť pre firmy, ktoré môžu na Ukrajine stavať, podnikať, predávať tam nekonečné množstvo produktov. 40 miliónový trh je obrovský. Ak si pamätáme roky okolo 2000 na Slovensku, že každá jedna firma zo západu, ktorá sem prišla proste a nerobila fatálne chyby, tak veľmi rýchlo rastla. Toto prináša obrovské príležitosti aj pre slovenských mladých manažerov, ktorý ja neviem, 2-3 roky odrobil vo fabrike, je preverený odborne, je nejak zdatný, tak bude povýšený a dostane nejaký expatriotický nejakú príležitosť aj vo fabrike na Ukrajine a tak ďalej. A potom je tu hľadisko ako keby národno-bezpečnostného alebo z medzinárodno-bezpečnostného uhla pohľadu, keď sa pozrieme na ten optimálny scenár, tak pre bezpečnosť Slovenskej republiky je demokratická Ukrajina, ktorá je veľkou vojenskou síľou, ktorá je zaradená medzi slušné krajiny sveta, hej, do klubu, hej, slušných, hej, tak je to optimálny scenár, lebo máme na východnej hranici nie nejakú sivú zónu, z ktorej kto vie, aký Mordor vylezie zajtra, ale máme proste jeden stabilizujúci faktor. Hej. A zároveň, ak si pozrieme históriu od, ja neviem, vpadu Mongolov, Hunov, ja neviem koho každého, tak ako keby tá východná osa je
je jeden z možností, ako proste vpadli do Európy nejakí nepriatelia, ktorí spôsobili veľa zlého, hej, utrpenia, tak má na východnej hranici jednu silnú demokratickú krajinu, ktorá nám je vďačná, lebo sme tam poslali MIGI a ja neviem čo všetko, sme sa snažili pomôcť. Asi to bude pamätať veľmi dlho. Tak toto je ten optimálny scénar, hej, pre nás a svojím spôsobom pre svet. Hej, vidíme, aké problémy, ešte nevidíme tie problémy, len sa rysujú v budúcnosti, aké problémy nastanú, ak ukrajinské obilie nebude vyvezené, ak umelé hnojiva vyrobené na Ukrajine nebudú vyvezené, exportované do sveta, tak máme infláciu a proste vážne problémy. Tam si povedal, takú si mi pripomenul jednu situáciu na frontovej línii, keď som sledoval taktický medický tím, ktorý obrnenej sanitke evakuoval zranených vojakov priamo z palebnej zóny. A išli sme po takej ceste vo výške stromov. To bola vlastne cesta rovná čiara, kde len tanky, obrnené vozidla a alej stromov, my medzi nimi a polia. A tam preletel v istom okamihu nad nami vrtuľník. Aj som ho nakrútil, neviem nájsť ten materiál, kde sa mi stratil, niekde je. A ten vrtuľník bol veľmi pomedomý, vieš. A potom som večer, keď som si pozeral na sociálnej sieti nejaké veci, ktoré som potreboval, tak tam mi vyskočil obrazok, že vrtuľníky, ktoré sme odviezli na Ukrajinu a podľa tých znakov, ktoré som tam mal, som spoznal, že jeden z tých vrtuľníkov bol ten slovenský. A to bol ten slovenský vrtuľník. To bol taký zaujímavý okamih. Hovorím si, dobre, tak ten vrtuľník, ktorý sme tam dali, nešiel na náhradné diely, ale minimálne jeden z nich tam lieta a lieta na Donbase a priamo v Donetskej oblasti. Takže zachraňuje životy. Určite vedia s nimi, pracovať tí piloti, lebo to bola výška 6 metrov. Ten sa vrtuľník sa objavil, nad tou sanitkou nad nami preletel a stratil sa niekde. Bolo to naozaj jak z filmu, keď to klišé nerad používam. Ale mal som pocit, že tá pomoc, ktorá zo Slovenska tam ide, tak je dôležitá a oni, tí Ukrajinci, to vedia. Určite to vedia. Aj vojaci vedia, že Slovensko poslalo pomoc. Vedia, ktorá krajina poslala pomoc. Aj tí rádoví, obyčajní vojaci vedia, kto im pomáha. To je to, čo si povedal. A mať dobrého suseda je pre nás taktiež dôležité. A Miško, ja ti ďakujem pekne, že si prišiel do tohto podcastu. Mňa by sa s tebou veľmi dlho rozprávalo, veľmi dobre, ale nehajme si niečo aj na budúce. OK, veľmi rád, Rastio. Ďakujem pekne. A dúfam, že sa tu stretneme čoskoro a opäť zaujímavý podcast. Tak to bol ďalší podcast s mojim priateľom, zaujímavým človekom, znalým veci, Michalom Rusňákom. A sledujte 24 podcast ďalej. Ďalšie témy zaujímavé majú kolegovia pripravené, takže lúčime sa na... Dovidenia čoskoro. Pekný deň prajem.